ide aj o tú česť. Hej, že človekovi sahajú na tú česť, na jeho hrdosť. Takže šľachtic aj v tom systéme, kde mu neprejavovali patričnú úctu, mohol trpieť. Hej, vo vnútornom rozpoložení. A niekto si povie, tak mal byť hrdý a tak, ale to ťažko. Hej. Keď človek má to aj dané, že keď niečo povie, majú ho rešpektovať a tak ďalej. A zrazu je systém, ako bol komunizmus, že si z neho robia dobrý deň, že mu neprejavujú tú patričnú úctu. Jedna vec je vybudovať si tú úctu v tých ľuďoch. To je tiež pravda. Hej? Ale ťažko vybudovávať, keď oni vás neberú vážne kvôli vašej tej proste spoločenskej triede, pred ktorú majú mať rešpekt. Chápete, že pred ktorou majú mať rešpekt. Že proste on nemá strácať čas tým, že vybudováva si ten rešpekt, ktorý má mať automaticky. On už má ďalej fungovať a tí ľudia majú mu prejavovať tú česť. Pretože šľachtic je tiež len človek a nemá tú energiu na to dokazovať stále, že je nejaká osobnosť. Hlavne debilom, ktorí nevedia rozoznať osobnosť od. Chápete, že keď to boli rozumní ľudia, ktorí vidia, že on je múdrejší, že osobnosť mu prejavujú automaticky česť. Lenže na tých hlúpych ľudí platí niečo úplne iné. Hej? Aj tvrdá ruka, aj zvriesknúť, že oni proste, vojaci by nemali rešpekt pred generálom, keby nemali aj v podvedomí to dané, že pred tým generálom majú mať rešpekt. Chápete? Lebo aj generál môže byť povaha napríklad mierumilovná, a medzi vojakmi môžu byť nejakí zloduchovia, ktorí ho nebudú počúvať. Pokiaľ, chápete, že on si s nimi ťažko dá rady, zdarmo bude vrieska, oni sa z neho budú smiať, pokiaľ nebudú mať pocit, aj ten, že z generála sa smiať nemôžu. Chápete? A zbytočne on bude k ním krutý, bude ich trestať. Chápete? Že tak sa predíde aj k tomu, že aby bol generál zlý k tým vojakom, že oni automaticky k nemu prejavujú úctu, tým pádom on im nemusí dokazovať, že je nejaká osobnosť. On už tým, že je generál, majú ho rešpektovať, a takisto aj grof. On to už má dané do vienka, aby... To sa ťažko vysvetľuje, lebo oni, tí tupí komunisti, by protirečili, aby povedali, tak každý má dokázať tú autoritu. Lenže ide o to, že tu je ten rozdiel, že napríklad taký sedliak, on nie je autorita ani skutočná osobnosť, ale napríklad používa hrubú silu na tých ľudí. Tá ľudia majú strach pred ním. Hej? Lenže to neznamená, že on ich má viesť. Viete, pred grofom nielen mali pred ním strach a rešpekt, ale ešte bol aj múdry ten človek. Než že hociaký hlúpak zoberie lopatu do ruky a ide pozabíjať ľudí, tak majú mať pred ním rešpekt. Viete, aj v tých mafiách, tí najmocnejší môžu tak robiť ochránku, keď sú hlupáci. A najlepšie, keď je mafián aj silný, ale aj múdry musí byť. Hej. Stratégiu musí mať a tak ďalej a tak ďalej. Takže tu je ten rozdiel. Lenže v systéme, kde potlačíte práva múdrym a naopak hlupákom dáte práva, tak ťažko ten múdry bude šéfom. Skôr bude šéfom ten silnejší, ten falošný, ten, čo používa nekalé metódy a praktiky a tak ďalej. Takže ja sám sa nemôžem pustiť do toho hlupého dávu, a ich je veľa tých hlupákov. Sa nemôžem sám pustiť do 100 hlupákov, aby oni mali predo mnou rešpekt. Preto cez monarchiu to tak bolo, že šľachtic už sa narodil a mu prejavovali ten rešpekt, lebo bol z také rodiny, bol taký mocný. Pretože on to mal v génoch. A toto prehľadajú tí hlupáci. Hej? Že oni povedia, si myslí, že keď sa narodil grofom, tam majú teraz počúvať. Áno, pretože on to má v génoch. Lenže tí hlupáci, pokiaľ nebudú tie gény brať do úvahy, tak nikdy nepochopia, že prečo ho majú počúvať. Toho cisára napríklad, že on to má génoch po predkoch, tú inteligenciu, toto všetko, ešte aj plus výchovu. A on aj keby dokazoval tým tupcom, že je osobnosť, oni to nepochopia. Oni by si mysleli, že on sa na niečo hraje a tak ďalej a tak ďalej. Chápete? Že keď jeden múdry príde medzi 10 hlupákov, oni mu nebudú prejavovať úctu, pokiaľ
im to niekto nedá aj inak najavo, že proste majú mať pred ním rešpekt, že je múdrejší ako oni. Hlupáci na múdreho tiež pozerajú aj na debila, že čo to on im rozpráva o hlúposti. Takže ťažko v tej dobe je tým skutočným osobnostiam sa prebiť už aj kvôli tomu, že v tých funkciách už sú tí idioti. A teraz tí hlupí ľudia by dali otázku nám, hej? A ako to, že tam sú? Tá si, keď tam sú na tých vysokých funkciách, pozíciách, tá si sú múdri. Nie preto sa tam dostali, že sú múdri. Že ich tam dosadili šmejdi a že proste hlupákom dovolili tam vôbec ísť. Nenadarmo platí pravidlo múdrejší ustupí. Hej? Že múdrejší sa nechce hádať, tak radšej pustí idiota tam. Že múdri tam nechcú ani s tými hlupákmi byť v tej práci, v tých funkciách. Takže o to tu ide. Že neznamená, že keď je niekto šikovný, že sa prebije cez tých hlupákov ľahko. Víte? Sú ľudia, koľkí ľudia to vzdali, hej, ako sa prebíja cez tých blbcov. Ďalšia vec, v dnešnej politike ani nemôžete hrať svoju hru poctivú, pretože vás môžu aj chcieť zlikvidovať. Takže neskutočné osobnosti sú v tých funkciách. Keď hociaký hlupák môže študovať, nie tí najmúdrejší sa dostali na vysoké školy. A čo úplatky, hej? A také veci. Hlupý synáčik hlupého mafiána, ktorý z bohatov, tak mu dá peniaze a podplatí učiteľov a tak ďalej. Cez rôzne výhrážky sa príde mafián za dekánom a mu povie, chcem, aby môj syn tu chodil do školy, tak chodí. Takže ten mafián nemusel zbohatnúť cez múdrosť, ale používaním hrubej fyzickej síly. Aj ľudia majú aj z takých strach. Že oni povedia, že aj šľachtíci boli, hej, ale šľachtic bol aj silný, ale aj inteligentný. Lenže tú sílu mu dávalo aj tá moc, tie právomoci. Ale právom, ja tu nehovorím o človekovi, hej, lebo ľudia sú takí hlúpi, že oni povedia na nich, na šľachticov. Tá preto sa dostal na funkciu, lebo je z takého rodu. Áno. Čo je na tom zlé? To, že je z takého rodu, znamená, že má prirodzenú inteligenciu a gény a vlohy na to, aby vykonával tú funkciu. Tam nešlo o to, jak si to tí hlupí ľudia myslia, hej? Že preto sa stal ministrom, lebo mu otecko vybavil také. Kľudne mu otec mohol vybaviť, keď on mal na to gény. Tu rozdiel, či otec neschopnému synovi vybaví pozíciu, alebo šľachticovi, ktorý má na to gény a vlohy, ktorý je dedičný župan. Hej? Otec župan, dedo župan, pradedo župan a tak ďalej. Tam nešlo o vybavovanie. Tam išlo o to dosadiť tam právých ľudí, ktorí to mali aj v génoch. Neznamená, že Kiskov syn má na to gény, keď Kiska sa tam dostal, že ho zvolila hlúpa väčšina. Takže také veci tu treba rozlišovať. Že ľudia vidia jednu vec a prihľadajú tú druhú. Takzvané v úvodzovkách háčiky. Keď sa povie, že všetko má svoj háčik. O to tu ide. Ferrari nepreto je najrýchlejšie auto, že má také kolesa, ale že aký má motor, akú má prevodovku a tak ďalej. Iné veci tam sú. Tvár. Chápete? Všetko na to si spôsobené, aby dosiahlo takú rýchlosť. O to tu ide. Nielen jednu vec, ale viaceré. A hlupák sa mu opýta, čo tu splietaš auta do toho. Takže o také veci, vážení, tu ide. Takže nie je to také jednoduché sa prebiť cez tých idiotov. Neznamená, že človek je nešikovný. Aj keď je kapitalizmus, ale cez komunizmus ešte horšie to bolo z hľadiska toho sa dostať na funkcie. Zistili, že máte šľachtické meno, nedovolili vám tam ísť, aj keď ste boli šikovní. Študovať im nedovolili. A tak ďalej, a tak ďalej. Teraz samozrejme, že ja so vzdelaním sa tam môžem dostať na tie funkcie. Ale čo z toho, keď už sú tam idioti? Ale to bol šikovnejší. Jak šikovnejší? To nie je šikovnejší, keď tam sa prvý dostane za to, že ho nejaká teta tam, ktorá sa tam za komunistov dostane. Chápete? Šľachtíci nemajú také kontakty na tých funkciách, pretože ich všetky zosadili. O to tu je. Naopak komunistické deti komunistov sa tam dostali. Vnúčata a tak ďalej. Spodina skôr stiahne tam druhú spodinu ako inteligenta.
ešte k domu cudziemu. Že o to tu ide.